Vítajte pri druhej epizóde z hry Minecraft. Tu máme vytvorený svet, či sa zapneme, dneska to bude v texshopekom, bude to aj pri ďalších dieloch. V minulom diele sme skončili toto, ako sme ťažili, takže ideme vonku a ideme k našemu domčeku. Aj keď žiadny domček nemáme. Sakra, zabudol som, do ktorého smeru mám ísť. Zrejme do tohoto. Áno, toto je náš crafting table, železná ruda, kamenná stuď. Dúfam, že sa z toho dá urobiť furnis do rytina. Čiže si urobíme na menšie majiny. A začína nám noc. A kto si bude kopať? Ako mám obtiažnosť mierumilovná, to zatiaľ necháme pre začiatky. Tak to si nakopieme. Cobblestone. Tak to si dáme väčší jas, aby sme tu videli. Akurát túto bndicku. Bndicka. Mám texshopek Borealis. Možno niektorí ho poznáte, niektorí nie. Tento texshopek sa mi veľmi páči. Podobá sa trošku na John Smith texshopek. Takže som si ho stiahol a vložil sem. Niekedy, možno že ešte dneska natočím Eurotruck Simulator 2. Takže moje meno nebudem cenzurovať, volám sa David, takže chápete to. Do popisu vám vždycky dám môj Facebook, ale nepravý, pravý si nájdete. Takže si tu urobíme furnis, čiže 5, ja to mám v češtine teraz nastavené. Takže takto a uhlie máme 11, že si vypečieme železo. Sme cikáni, máme železo. A zatiaľ si robíme takto častky 3. Tak a medzi toho si dáme blok, aby tu nebolo škaredé medzery. A ráno si môžeme začať stavať dom. No a teraz je noc, keď som si dal normálnu obtiažnosť, no tak to neprežijeme. A ostrosť. Niekedy, keď budeme mať anvilku, no tak si to môžem dať na meč. Hneď gramofonové dosky, pšenica, name tag, brnenie na konia. Niekde som tu videl konia na pastvinách. Škoda, že nám takto torčka nesvietí. Serem na to, pôjdem tam ráno. A tieto zvuky nenávidím v Minecrafte. Čakajte, možnosti, zvuky máme zase na 100. Takže si dáme zvuky na 35, dobre, toto už je v pohode. Nahádžeme si sem tieto vzácne vecičky. To nie je až taká vzácna. Tak toho si to zatiaľ dáme. Máme tu iron, vypečený konečne. Kamenná stuď.
Mohol by som si to tu osvetliť takto nejako a takto nejako. Keď budeme mať viacej toho brnenia, tam si pôjdeme na kravičky, vykopíme nejakú dieru do zeme, ako to ja tradične robím, to ste ešte u mňa nemohli vidieť. A tam si ich proste nahádžeme, rozmnožíme, pozabíjame na kožičku a akorát sa nám dopieklo mäsko. Leknín. Aj voda vidíte, že je takáto pekná. Je to klej? Je to klej blok? Áno, je to klej. Viete, že pod vodou sa to strašne dlho ničí. Nám stačí akorát na 2 cieľové bloky. A ideme naťažiť nejaké to uhlíčko ešte. Aha, a to je tá rovina, v ktorej je veľké hovno. Je to hra na notebooku, takže nemám počítač, lepšie je notebook, pretože si ho môžem preniesť kde. Takže ja už mám notebook. Takže už zase sa mi to zaseklo. No si ideme vonku. Ideme stupnúť k nedokončenému domečku. Budeme mať dosť jedla. Aj tieto veci sa mi strašne páčia. Diely budú okolo 20 až 30 minút. Čakujem, koľko nahrávame. No to už je 7 minút. To sme dokopy nič nespravili ešte. Takže ideme si tu niečo naťažiť, či nenájdeme nejakú jaskyňu. Túto sériu už som splnil. V prvom dieli vydám asi na 20 až 24 dielov. Ničím ťa pšenicou, ty hovado. Nezmečok do rychle. Nepremenilo mi to kolečko na myši. Niekedy natočíme nejaký unboxing. Tak. Niekedy to spin tires. A uhlie, konečne, iron. Jo, nejaká... To je zlato? Veď to je zlato. Takže si idem zrobiť ironový meč. Takže sme našli zlatko. Potrebujeme uhlie. Kade som to vošiel? Tady to nie. Drti. Som sa stratil zase. Shit. Tu niekde som bol. Skade som to vyliezol? Potrebujem torčky.
sakra som to tu vliezol a už som to našiel. Medži mi zatiaľ netreba. A ideme hore. Urobiť si ironový meč. Neviem, či to bolo zlato, ale asi áno. Pretože v tomto tech shopeku to vôbec, ale že vôbec nie je rozoznať. Tak. To môže ísť do ryti kamenné hovno. Čiže krompači nemajú žiadnu textúru novú. A podľa mňa to je dobré. Textúry krompáčov sa mi veľmi páčia. Tieto bloky, dobre, že sme... A je to... zlatá ruda. Takže... máme dve zlatá. Čo to tu máme? Do ryti. Skoro som spadol do lávy. A tu máme ďalšie zlatko. Či? Zbieram iron, hej. Keď hovorí, že okolo lávy je toho najviac. Áno. Je to aj pravda, pretože niekedy som minoval a fakt diamanty som našiel. Teraz bude menší strih, musím si niečo skontrolovať. Takže už som späť. A v akej to sme vlastne výške? Sme v 16. To už je veľmi dobré. Mohli by tu byť aj diamanty. Je posraný iron. V tejto výške sú väčšinou diamanty, ale v 10 by ich malo byť viac. Takže tady z hora sme prišli. No tak stamať aj odídeme. Urobíme si schody. Takto. Hop. Vyskáčeme si. Tu máme dve golds. A teraz sa musím dostať nejako hore. Lebo som zabudol, kade som prišiel. Ale idem zlou stranou. Pretože ja musím ísť tadeto. Určite. Idem zase zle. Kedy som to asi prišiel? No tak teraz budeme hľadať cestu von. Takže neviem, skade sme to prišli. Asi stade to hore. Asi som si... áno, stade to sme prišli. Vyzeralo to čudne, ale mali sme ísť stade to. Ideme si hore vypiecť gold. Kde je to gold? No to už by som si mohol vypnúť. Na notebooku sa mi to blbo vypína, tak to vypínam na inej klávesnici. Čiže F3. Toto je F2, toto je F3. To je jas. Tiež to nám nechce dať. Takto. To si zoberieme papajničko. Dáme to sem. Koľko natáčame? 15 minút. Takže
Túto epizódku by som toto ukončil. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like, v prípade odber a koment. Takže zatiaľ čus.